máte tu ďalšie video. Tej challenge taký challenge, to vám ešte napíšem, že budem prebiehať. Takže okrem tých mystery boxov, možno aj pôjdem do nejakého nákupného centra, tak kúpim mystery boxy, požiadam. No a preto. No a takže tak. A chcela som ešte povedať, že bude taká challenge, že ak dáte do nedele 10 odoberateľov, tak ja toto natočím. Tak ja natočím video, kde mi sa dáva úlohy, čo musí splniť. A ináč ďakujem na jednom videu, čo tam bolo, že 10 odoberateľov, aby sme dostali. Ďakujem za 65 zľahnutí alebo za 63 zľahnutí. Ďakujeme. My radi, takže tak. A to je všetko. Bye bye.